Ahojte, ja vás vítam pri tomto videu a toto video bude druhé zo série To The End, alebo lepšie povedané, alebo jednoduchšie povedané, ukážem vám po druhý krát moje vypotrebované produkty. Ja som si chcela tak ako to nejako rozdeliť rozumnejšie, že nebudem tak dlho čakať s tým natáčaním a že budem mať menej veci, nepodarilo sa. Takže mám tu šialne veľa veci zase opäť, tak idem na to rýchlo. Mám to rozdelené do nejakých kategórií a začneme odličovacími produktami. A klasicky moje najobľúbenejšie odličovacie tamponiky z Lidla, tie veľké, tak mám tu 3 balenia. Mám tu aj jedno balenie tých malých, toto sú myslím, že z DMK. To sa nedalo vôbec porovnať, takže ostávam verná týmto veľkým mojim obľúbeným. A mám tu aj nejaké produkty na odličovanie, tak ideme na to. Tak toto je prvý od Garnier, je to odličovacie mlieko. Pomerne dobré, naozaj neštípe v očiach, odličuje tak klasicky by som povedala, tým, že je vlastne na citlivú a suchú pleť, tak je veľmi citlivé voči tým očiam, čiže môžete mať problém s nejakými vodeodolnými make-upmi. Sice je tu napísané, že ho odstraňuje, ale ja s tým nemám úplne skúsenosti, že by to bolo nejaké úžasné. Ale ak sa neličíte vodeodolnými záležitosťami, tak určite odporúčam veľmi dobre. Toto máme mlieko odličovacie, tiež teda šetrné od Dermacolu. Toto bolo v hole za Luhačovice, takže vám dám dole video a odkaz. A tiež bolo veľmi dobré, lepšie ako to predošlé, určite odličovalo lepšie aj ten vodeodolný make-up, takže tiež veľmi príjemné. Mám tu micelárnu vodu od L'Oréal. Ja som si micelárnu vodu kúpila preto, lebo som mala trošku problém s pleťou a kamarátka mi odporúčila, že na problematickú pleť je lepšia micelárna voda. A tak som si kúpila túto od L'Oréal. Teraz mám tu od Garnier, ak sa nemýlim. Tá je lepšia, aj lepšie odličuje. A táto má 200 ml a stála 4,99. A tu som kúpila za 5,99 a má 400 ml. Takže tá sa mi oplatila viac, ale inak je veľmi dobrá. Ďalej tu mám toto tonikum. Ja som v predošlom videu ukazovala vlastne gel od tejto istej značky. Už mám kúpený nový gel aj nové tonikum, lebo toto bolo úžasné. Je to vlastne na aknóznu pleť od AA terapii. A kúpila som ho u mojej kozmetičky, takže neviem, či sa dá kúpiť niekde v nejakej drogérii alebo tak. Je to vynikajúca vec aj s tým... Aj s tým gelikom to bolo úplne super. Majú aj, viem, že nejaké iné rady na citlivú pleť a takto teda na tú aknoznu. Takže to bolo veľmi dobré. Ježiš, zase som to zabudla. Dobre. Toto je čistiaca voda, alebo také... Neviem, ako to mám povedať. Taká, hej, taká čistiaca pleťová voda. Nedá sa používať na oči, je od Avonu teda. Táto je na aknoznú pleť tiež a má mať chladivý účinok. Ja som mala aj takú istú, ale modrú. Tá modrá obsahovala alkohol a táto neobsahuje, čiže tá modrá bola viac chladivá. Ja ju používam vlastne po úplne odličení všetkého, aj po gele, aj po všetkom, ako na také posledné vyčistenie a upokojenie tej pleti. Už mám asi štvrtú túto... Ako sa to povie, lahvičku, po slovensky je to flaštička. A už mám zase ďalšiu, takže už mám zase skoro vypotrebovanú. Takže toto je moja taká častá záležitosť. No, ďalej tu mám dve veci od jednej značky. Zase sa ospravedlňujem za moju francúzštinu od Avene. Takéto dve vzorky, myslím, že sú to iba, alebo neviem, či to nie sú také tie malinké, čo sa dostávajú v lekárni, keď si kúpite niečo iné od nich. A my sme ich veľmi, veľmi dlho museli vypotrebovať. Jedna je tá micelárna voda a druhý je čistiaci nejaký taký gel. A naozaj tá voda bola ako voda, ešte tam trošičku je. A ten gelik bol taký perleťový gel. Viac sa to staralo, ako to čistilo, ale zase bolo to príjemné na tú pokožku, takže to je z takej tej drahšej kozmetiky. To je všetko, že? Tak ideme teraz na vlasovú kozmetiku, alebo teda starostlivosť na vlasy a začneme tým žihľavovým. Ešte raz začneme. A začneme takým úplne jednoduchým produktom a to je žihľavový šampón vlasový.
Ja ho milujem na takéto prvé odličenie, na takéto prvé odstranenie nečistôt a masnoty, tým, že ja si umývam veľmi málo vlasy, nestačí umývať si vlasy raz za týždeň, tak mám tam veľmi veľa nečistôt z prostredia, lebo bývam v meste a tak, mám tie vlasy všetko zachytávajú a toto odstraní všetko, čo na tých vlasoch nemá byť a potom je vlastne ten vlas pripravený. Vlastne vlas je pripravený na to, aby sa očistil a aby ten ďalší šampón mu aj pomohol nejaké regenerácie a tak. Takže toto je určite fajn. Toto je skop jednoty. Neviem, ako iné používame, to je jedno úplne. Teraz mám inak konopný šampón, ten keď to používam, tak sa teším, keď vám o ňom budem hovoriť, lebo ten je úplne brutálne dobrý. Ďalej tu máme zase dve veci z jednej značky a aj z jednej rady. To je táto Xiaoma Keratin Strong. A toto som mala prvýkrát v živote pocit, že ten šampón s tým kondicionérom niečo na tých vlasoch robí. Ja som mala veľmi veľa aj takých tých keratínových kúr, ja som raz mala dokonca tú vyrovnávaciu keratínovú kúru, po ktorej som absolútne moje vlasy nejak nedokázala viac skrotiť, alebo ako to povedať, nevidela som nejaký väčší rozdiel. A toto som mala pocit, že tie vlasy oživí, dodá im lesk, dodá im silu, pružnosť a pritom ich nezaťaží. Ak hľadáte niečo jednoduché, aby to tie vlasy naozaj tak ako spevnilo a dodalo im to silu, tak ja toto môžem za seba iba odporučiť. Bolo to veľmi dobré, je to dostupné cenovo a je to proste drogerková kozmetika, takže toto odporúčam. Ďalej tu máme zase niečo, myslím, že dve. Áno. A to je môj obľúbený Sios. Ja som to hovorila, že v predošlom videu ja mám Sios veľmi rada. Toto sú tiež keratín Hair Perfection a toto myslím, že je proti lupinám. Mne sa objavujú lupiny tuto, neviem ako to mám nazvať pri čele. Asi je to make-upom a tým, že vlastne keď si dávam make-up, tak si dávam aj tuto aj púder. A potom sa mi tam tak lúpe tá pokožka a to nemám veľmi rada. A toto mi pomohlo proti tomu, nie je to ten taký efekt, ako mnoho ľudí čaká u všetkých už teda protilupinových záležitostiach, že to musí štípať na tej hlave. Ja napríklad na Head & Shoulders strašne nemám rada. Toto neštípalo, bolo to príjemné, odstránilo to lupiny, keď som s tým mala problém. A už keď som ho aj používala, nemala som s tým problém, tak sa nič nedialo. A toto bolo, musím povedať, horšie ako tá Xiaoma, ale na rozčesávanie to bolo úplne v pohode, takže ja ostávam Sajosu asi stále verná. Ďalšou kategóriou je teda starostlivosť o telo a v tej mám teda sprcháče a body lotion. Telové mlieka. Tak začíname. Au. Prvým je tento sprcháč od Dove, ktorý má teda hydratovať pokožku. Neviem. Ja nie som veľmi stotožnená s tým, keď napíšu, že sprchový gel má hydratovať, pretože si myslím, že všetky sprchové gely proste vysušujú pokožku, nech je tam hocičo, aj keby tam proste dali, ja neviem, detský olej do toho, tak podľa mňa to bude vždycky vysušovať. Nepenilo to, čo bolo také pre mňa trošku minus pre toto. Neviem, už by som si asi nekúpila druhýkrát, ale ušlo to ako normálny sprcháč. A mám tu ďalšiu vec, ešte predposledný sprcháč. Tento je z Lidlu od Cien, alebo Cien. Volá sa Orange Sky, krásne voňal. Úplne neskutočne voňal. Aj furt ešte vonia, škoda, že to nemôžete cítiť. Úplne proste ako pomaranče, tak letne. Ale tento veľmi vysušoval. Mne teda pokožku veľmi vysušoval, bolo to. Segra hovorí, že je nie. Ja som vás strašne presvetľovala. To nevadí. Ale voňal úžasne a cez leto, ak ho budú mať, tak si ho zrejme ešte kúpim, pretože to bolo úplne neskutočne úžasné. Ideme ďalej. A mám tu, tak ako som mala aj minulý krát, alebo v tom prvom dieli, aj sprchač od Adidasu. Oni majú takú teraz tú kolekciu tých viacerých sprchových gélov, oni sú tak podobne všetky obaly a tak. A tento je Honey Milk. Obsahuje anti-dry out. Ja neviem. Všetky tie sprchové gély sľubujú, že budete mať krásnu, hebkú pokožku. A ja nemám. A tento ani nevoňal ako med. A ideme na tie krémy. Prvý máme teda ešte z leta. Je to tento z DMK obrovský Sundance. Je to vlastne
taký ten krém, ktorý si dáte po opalovaní. Obsahuje aj pantenol, čiže by mal nejaké tie popáleniny redukovať a podobné záležitosti. Je obrovský, takže sme ho dopoužívali až teraz. Voňal normálne, pokiaľ viem, ten pantenol tam bolo trošku cítiť, ale no, tak proste podľa mňa všetky voňajú rovnako tieto po opalovaní krémy, lebo musia obsahovať isté veci, aby to pôsobilo tak, ako má. A tento bol celkom príjemný, myslím si, že aj cenovo, aj tým, že to je veľké balenie, tak tento bol fajn celkovo. Akože a pekne tú pokožku, viem, že ešte cez leto si už tak matne iba spomínam. Takže som naozaj s ním bola spokojná, aj keď som bola niekde spálená alebo tak, tak to upokojilo, takže toto odporúčam určite. A posledná vec v rámci telovej kozmetiky. Videli ste veľmi podobnú vec aj v minulom dieli, uvidíte ju zrejme aj v budúcom, aj v každom, pretože u nás doma toto sa používa na litre, na tony, neviem na čo ešte sa to dá merať, konopné balzamy, konopné krémy. My vyzeráme, že sme extrémne športová rodina tým pádom, lebo toto väčšinou športovci používajú na klby a tak my sa tým natierame celý. Ale hej, povedať, že keď ideme behať s otcom alebo tak, tak to sa veľmi toho veľa potom vypoužíva. Toto vonia, tak takto, je tam konopný olej, ale je to od značky Alpa a ja tam cítim tú Alpu. Proste cítim ju tam. Cítim tam aj akože tú vôňu toho konopného oleja. Je to také veľmi svieže a je to vlastne tým chladivým účinkom, takže úplne v pohode, v poriadku, odporúčam. Veľmi dobrá vec, u nás, ako hovorím, musí byť. Ideme na ďalšiu kategóriu a to budú záležitosti z takých tých manufaktúr a lepších obchodov s kozmetikou, prírodné produkty kozmetické a tak. Ja musím na začiatok povedať, že väčšinou týchto vecí sme dostali. Čiže sú to darčeky a nadávať na darčeky by sa asi nemalo. Ale ja nie som zástancom takéto kozmetiky na bežné používanie. Podľa mňa je predražená. A ten účinok je úplne rovnaký podľa môjho názoru ako pri tých iných produktoch. Ja rozumiem, je to prírodné, je to úžasné, neobsahuje to žiadne škodliviny, alebo ja neviem, ale ja to proste nemám rada. Ak to dostanem, mňa to veľmi poteší, ja to vypoužívam, nevyhodím to, ak to nie je fakt zlé, alebo ak je to veľmi zlé, tak sa to snažím posunúť niekam, kto to využíva, niekomu to teda využije. Snažím sa ich väčšinou všetky použiť aspoň niekoľkokrát, aby som vedela povedať, že keď sa niekto spýta, a ako ten šampón, čo som ti dala na narodiny, a poviem, no, vieš, asi tomu bezdomovcovi sa celkom páči, ale nie, to som nikdy neurobila, to nie. Takže tak, ako myslím si, že nešla by som tam si kúpiť veci na svoje bežné použitie, ale ako darčeky aj ja musím povedať, že využívam tieto predajne. Tak ideme na to. Dve zase od rovnakej značky a od z rovnakej rady mám tento šampón a tento sprchový gel, alebo teda kúpeľový gel s metou a neviem všeličím, s metou, pantenolom a obilnými klíčkami. Áno, s obilnými klíčkami. Wow, no dobre, toto bolo veľmi príjemné, krásne to voňalo. Voňalo to naozaj ako mojito, lebo teda je to z tej rady mojito. Ten šampón umýl, pekne umýl, používal som ho ako taký ten prvý, ten zmývací. Ten bol veľmi príjemný, len som po ňom mala naozaj také tie drsné vlasy, čo asi veľmi veľa šampónov robí a treba proste potom dať kondicionér, ale toto bolo veľmi dobré a toto by som skôr používala ja osobne ako penu do kúpela. Ako mne už to prišlo, že už mi to veľmi vysušovalo tú pokožku, ako hovorím, ja som asi na to citlivá, neviem. A používala by som to skôr ako penu do kúpela aj kvôli tomu, ako to strašne voňalo super. Takže toto, to som tiež dostala, tak je to v pohode, bolo to veľmi príjemný darček. Ale ako hovorím, že asi by som to sama nekúpila, ale asi to niekomu by som kúpila zase ako darček. Takže ak hľadáte nejaký dobrý darček, tak toto kombo týchto dvoch záležitostí môžem vám odporučiť. Ideme ďalej, teraz tu máme pivný šampón. Úžasný pivný šampón. Voňal úplne ako chmel, takže fakt ako pivo.
a tie vlasy boli po ňom o mnoho hebšie ako po tom mochite. Toto ani hádzať nemôžeme, pretože my to musíme prosím pekne mať v takomto sáčočku, lebo toto nebol vydarený darček. Toto, vidíte to. Toto myslím, že dostala mamina naša, ak sa nemýlim, od nášho osina. A bol to tento green tea telový peeling, ktorý nebol zlý, ale mal strašne malinké tie čiastočky. Ja to možno, že potom skúsim otočiť, môžem? Mal veľmi malinké tie čiastočky a ani to veľmi ako nerobilo ten efekt toho peelingu. A bolo to brutálne nepraktické. Mať to v sprche takto ako... nie. Keby to bolo v tej pumpičke, tak možno. A to sme teda nevypotrebovali. A ďalšie, ktoré sme tiež nevypotrebovali, tento sprchový gel. On tiež nebol veľmi vydarený, sa musím priznať. Vyzerá to byť veľmi pekné. Je to, ako teraz už je to hnus, pretože ako sme to mali v tej sprche, tak... Aj to sa mi nepáči proste, prečo robia takúto etiketu, keď to má byť proste sprchový gel, či si ho mám vždy vybrať z tej sprchy a potom dať, alebo čo, mám si ho obaliť niečím, aby som sa ho nedotýkala, keď mám mokré ruky. Neviem, mne to prišlo také nepraktické a nebol ani veľmi príjemný na tele, takže my sme ho naozaj nevypotrebovali a musíme ho už vyhodiť, pretože už máme dlho, dlho otvorený. A máme tu poslednú vec telovej kozmetiky a to je tento krém na ruky od tiež z Lidlu, od Sien. A musím povedať, že tento je úžasný. Je to môj najobľúbenejší krém na ruky. Stojí 99 centov. Je tu, že zhruba 200 aplikácií. Ja som ho mala podľa mňa pol roka a každý deň minimálne dvakrát som si ním akože natierala ruky. Vôňu nemal žiadnu. To akože je... Mal? Mal. On mal takú, takú zvláštnu takú. Ona mi prišla ako, ako nejaká taká sladkosť. Alebo... No... Neviem, trošku mňa to pripomína trošku tú moju konopnú vazelínu. A ideme na ďalšiu kategóriu. To sú deodoranty a antiperspiranty. Tie mám len dva tentokrát. A jeden je od Adidas a ten druhý je sa mi zdá od Adidas. Mm-hmm. Áno. Takže obidva sú od Adidas a jeden je tento Climb Cool Performance in Motion. On má, prosím pekne, mať nejaké čiastočky v sebe, ktoré začnú chladiť, keď sa začnete hýbať, alebo proste také niečo. Uh-huh. Akože sa aktivuje tvojim pohybom a tak. Neviem, neaktivoval sa. A toto je tiež od Adidas, tento Get Ready, Cool and Care. A tento mám veľmi rada. Ja som mala, v minulom dieli som vám ukazovala ten guličkový, toto je tuhý a teraz mám kúpený ten spray. A sú to úplne super, super deodoranty, antiperspiranty, teda antiperspiranty. A musím povedať, že s týmto som bola tiež veľmi spokojná. Možno, že ešte bol lepší ako ten guličkový. Mal takú neutrálnu vôňu, takže úplne v pohode, neprebíjalo sa to, ak ste si dali parfém, lebo ja totiž to nenávidím, keď si dám antiperspirant, dám si parfém a teraz... Každé vonia inak a ja neviem, čo mám robiť, pretože som z toho nervózna. Takže toto malo úplne neutrálnu vôňu a toto bolo super, toto môžem odporučiť. Ideme na ďalšiu kategóriu. A bude to kategória nechty. A prvou vecou je odlakovač na nechty. Áno, tento od značky Adeline z DMK. Ja mám pocit, že on proste nemal žiadny problém. Taký klasický to bol odlakovač, ktorý odlakuje perfektne nejaké také tie obyčajné laky. A laky s trblietkami sú u neho trošičku problém, ako ktoré, keď si dáte dve vrstvy, tak skončil úplne. Máme kúpený ten istý, trošku v inom balení, takže ako zatiaľ sme nič extra lepšie nenašli. A keď som mala napríklad teda naozaj nejaký lak na nechty s tými trblietkami, tak úplne v pohode pomohla taká tá alobalová technika, viete, že si to dáte do toho alobalu, chvíľu to necháte pôsobiť a ono to potom zišlo. Alebo proste na viackrát ako úplne normálny odlakovač. Tu mám, a to sú tieto nechty nalepovacie od Essence s francúzskou manikúrou. Click and Go Nails. Ja vám skúsim ukázať ten necht. Ešte tu mám dva. Takže takto vyzerali tie nechty. Takto, vy ste si ho vlastne takto nalepili. Tento mi samozrejme už nesedí. A takto nejako to vyzeralo. Oni vlastne už majú na druhej strane...
to lepidlo, čiže oni sa dajú normálne v pohode nalepovať a potom odlepiť. A s nimi som mala strašne zlé skúsenosti a vôbec mi to nebolo príjemné, tieto nechty. Tak za prvé, ten lep nedržal vôbec. Ako ten ich lep nedržal absolútne, na to bolo treba ešte dať si iný lep. Ono je to, že mali vydržať 3 dni, 3 hodiny. Proste, vydržali mi 3 hodiny, viac nie. A koľko ti to ešte vydrží? Ja neviem. Tak ešte o tom to dorozprávam. No, tak hovor. No, vydržali maximálne 3 hodiny, proste potom odišli, nič, absolútne, to bolo hrozné. Ďalšia vec, nemali podľa môjho názoru normálne veľkosti. Neviem, koľko ich tam bolo, myslím, že 12. Áno, 12. A buď boli obrovské, alebo boli miniatúrne. Proste buď boli fakt také, že som ich mala dvakrát také, alebo som mala úplne nič, ako v strede nechtu niečo. A ešte jedna vec, podľa mňa boli strašne krátke. Ako, aby boli, ja mám úplne ohryzené nechty, skoro až ako, že nemám skoro nič tamto biele. A mne niektoré tie nechty proste boli krátke. Ako keď už boli dobré na lôžko, tak boli krátke. Takže toto bolo veľké sklamanie pre mňa, pretože som si myslela, že som konečne našla niečo jednoduché, čo si nalepím a pôjdem. Neviem, možno, že mám divné nechty, môžete to skúsiť vy a môžete mi dať vedieť, či to ide, ale teda mne toto nešlo absolútne. Takže ďalšou kategóriou, ktorú tu máte, máme, strašne mi to vadilo, strašne tu svieti slnko. No dobré, ďalšou kategóriou, ktorú tu máme, je optika, alebo teda šošovky. Myslím, že tento ste ešte nevideli, alebo neviem. Ja som už hovorila v minulom videu, že toto je teda roztok na šošovky, alebo teda používam brutálne veľa roztokov na šošovky, aký príde, taký mám. Ten v predošlom videu, a to bol iný, takže ten neodstraňoval dobre tie proteíny, takže ako keby sa robili také nánosy na tých šošovkách, toto to odstraňovalo perfektne. Len teda nie je priesvitný, čiže nevidím, koľko mi v ňom ostalo, toto už samozrejme nie je nič. Ale bol dobrý, ja som ho kúpala, myslím, že v zľavomate 3 za 9,99, takže toto bolo veľmi super. A mám tu ešte dvojokontaktných šošoviek, alebo teda už iba obaly. A obidve sú od značky Johnson & Johnson, ak sa nemýlim. Nie, nie, nie sú. Od Kiba & Vision. Od Kiba & Vision, tak dobre. Obidva sú od tej istej značky, od nejakej Kiba & Vision, alebo proste neviem, sú to tie Air Optics. Tieto sú na deň aj na noc, čiže sa v nich môže spávať a tieto sú iba na noc. Vidíte zrejme, že jedny sú pre astigmatizmus a druhé nie. Ja používam aj také šošovky, pretože tie na ten astigmatizmus by som mala nosiť, ale na toto oko ako keby na ne zle vidím, takže používam proste tieto. Ja to tak striedam, ako aké prídu, tieto sú drahšie, tieto sú lacnejšie vo všeobecnosti, ale myslím, že tieto DNA sú úplne najdrahšie, takže v podstate tak. A ja som s nimi spokojná. Mala som už aj od iných značiek, ale od tejto sú podľa mňa úplne najlepšie. Takže ak chcete kontaktné šošovky a neviete o také značky, tak tuto môžete vyskúšať, je to super. Dekoratívna kozmetika. Mám tu tento púder od Miss Sporty, So Clear. Mám ho teda v odtieni 001 Transparent. Bol veľmi dobrý, oni ho už vyrábajú veľmi dlho. Nemám naň proste čo povedať, pekne kryl, pekne držal, jediné čo tak teda už robia iba tú malinkú polovičnú húbku, s ktorou sa ja ani neprepudrujem na ceste, keď som niekde, takže musím si všade už brávať štetec, alebo teda nejakú inú húbku, alebo nejak inak, lebo už tou malinkou sa to nedá vôbec, už tou veľkou je to problém, takže tak. Ale hovorím, bol dobrý, ale ešte jeden lepší tu mám. A to je tento od Rimmelu Stay Matte, to je asi úplne, ja by som povedala, že to je takmer ikonický púder, ja ho mám, tento je tiež v 001 Transparent a podľa mňa toto je najlepší púder, ktorý sa dá v slovenských drogeriach zohnať, úplne perfektná vec. Teraz by som tu mala mať Gauche bázu, ak sa nemýlim, áno, moja obľúbená báza od Gauche, mám ju teda v takom tom, tej verzii Classic, alebo bola aj verzia pre myslím, že masnú pleť alebo problematickú pleť, teraz si nie som istá. Jediný jeden problém s ňou mám. Ako vidíte, nevypotrebovala som ju celú a je to z toho dôvodu, že môže byť otvorená 12 mesiacov. Ja som ju kupovala minulý rok pred tuškovou, to znamená v decembri. Moja sestra sa ňou práve celá natrela, ale to nevadí. Akože, ja som ju tiež používala donedávna, nič sa mi nestalo, absolútne nič s pleťou.
Lenže ona bola kedysi taká pekná, krémová, proste úžasná. A po tých 12 mesiacoch sa mi tak zdrcla. Ja to neviem inak povedať. Proste ako keby sa mi robia také žmolky z nej. Takže tak, takže žmolky. Žmolky sú jej jediný problém. Ako hovorím, ja som ju kupovala minulý rok, niekedy v decembri, na začiatku decembra, keď sme mali Stužkovú. A teraz je marec. To znamená, že 3 mesiace alebo 4 mesiace ju mám otvorenú viac, ako je odporúčané. A je to hrôza. Koniec. Ideme ďalej. Vajce. Alebo teda hojivý zázrak od Oriflame. To pozná si každý, toto je taká tá verzia v čom? Kakao? Kakao, áno. Podľa mojej sestry zapácha, podľa mňa krásne vonia, ale mám radšej to rúžové, toto je predsa len trošku, mi to prišlo, že je to nie je tak úplne príjemné na tých perách a to rúžové mám pocit, že úplne ale hoci ktoré z nich je proste perfektné. Ak hľadáte niečo, čo je dobré na pery a nie je to veľmi drahé, je to dostupné, tak toto je perfektná vec. A poslednú vec tu máme, to je tento fix, alebo teda táto fixka, furt mi všetko padá dnes, od Essence a je to teda eyeliner vo fixke. No, ja mám druhý, toto by mal byť taký ten, že extra long lasting. Tento vydržal sa mi zdá ešte kratšie na očiach ako ten, ktorý nesľubuje tú dlhú výdrž. Tak teda klasicky sa nám vypla kamera, no ja som len chcela povedať, že už po veľmi krátkej dobe sa nedala tá linka urobiť taká ako keby jemná alebo úzka, už proste sa hneď ten hrot tak rozišiel, neviem to povedať, proste už bol veľmi taký hrubý, takže toto sa mi na tom nepáčilo, ako tá výdrž bez nejakého toho, tej bázy alebo niečo takého, to je takmer nulová, to stačí, že niečo a už to tam nemáte. Ale na začiatok si myslím, že aj tak fixka je najlepším spôsobom, ako sa naučiť si robiť nejak linky. A táto od Essence je taká, akože taký ten lepší priemer. Takže tak, všetko. Sme skončili. Dobre, tak ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ako som sa vás pýtala v minulom dieli, tak aj v tomto mi môžete dať dole do komentárov vedieť, či ste nejaký z týchto produktov mali. A ak áno, takže či súhlasíte s tým môjim názorom. Ja budem rada, ak mi dáte like, ak mi dáte odber, ak ho nemáte. A my sa zase teda vidíme pri ďalšom videu. Ja sa na vás teším. Ahojte.